V stredu 12. novembra usporiadal Domov dôchodcov a Domov sociálnych služieb tradičnú hodovú zábavu. Klienti so svojimi ošetrovateľkami a ďalšími zamestnancami privítali ako každoročne niekoľko hostí. Na slávnostné popoludne medzi hodovníkov zavítali riaditeľka fakultnej nemocnice s poliklinikou Skalica Renáta Kormanová, vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček a tiež primátor Holíča a podpredseda zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal. Klientom domova venoval nielen niekoľko úvodných slov, ale ako jeden z hostí aj sladké darčeky, s ktorými tak i tohtoročné hodovanie bolo ešte o čosi sladšie. Po krátkom kultúrnom programe s pesničkami v podaní trojice klientov sa v sále rozprúdila tá správna atmosféra. Hostitelia najprv vyzvali do tanca svojich hostí, ku ktorým sa postupne pridali aj ďalší tancachtiví účastníci. Radosť a dobrá nálada viditeľne rozveselila dušu i srdce každého z prítomných. A tak, kto chcel, mohol pri veselom hodovaní, pri pesničkách skupiny Freďáci i sviatočných koláčikoch zotrvať v sále až do neskorého podvečera.